501. časť začína. Minule sme vám ponúkli archívne zábery, aby sme si takým stručným prierezom pripomenuli 11 rokov existencie tejto relácie a dnes už máme pripravené nové príspevky, v ktorých budú aj deti, aj dospelí, aj zo Starej Pazovy, aj širšie z Vojvodiny. Bude sa aj spievať, rozprávať, tvoriť a sme veľmi radi, že je o čom nahrávať nové príspevky, ktoré pripravujeme len a len pre vás. Urobte si pohodlie a ostaňte najbližšiu hodinku s nami. Nemôžeme poznať všetky festivaly, ktoré sa organizujú v našich prostrediach, pretože o niektorých menších sa možno ani nedozvieme, alebo vznikajú nové, o ktorých sme ešte nepočuli, no sú aj festivaly, ktoré majú zvučné, známe meno. Takým je aj festival Stretnutie v Pivnickom poli, ktorý sa konal už 56. krát. Vystúpilo tu 28 spevákov nielen z Vojvodiny, ale aj z Maďarska a Rumunska. Zastúpená bola aj Stará Pazova a úspech sa usmial na Martinu Agarskú z Boľoviec, Máriu Bzovskú zo Starej Pazovy aj na Daniela Molnára zo Starej Pazovy. My sa v následujúcich minútach vďaka kolegyni Anne Čemanovej z Nového Sadu pozrieme, aká bola atmosféra priamo na festivale v pivnici. Aj tohto roku spoločnými silami festival úspešne realizovali Slovenský kultúrno-umelecký spolok Pivnica, Slovenská národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov a obec Bačská Palanka. Tento festival tohoto roku naozaj bol na vysokej úrovni podľa mňa. S tým, že sme mali tie novinky, že bol piatkový koncert, bol priamy, priamom prenose, že sa zúčastnilo 28 spevákov, mali sme zahlásených až 31 jedného speváka, žiaľ Bohu, zo pár spevákov sa rozchorelo, takže neprišlo, no ale si myslím, že aj títo speváci, ktorí sa zúčastnili na, to, na stretnutí, majú kvalitu, že je to taká jedna, ako by som povedal, nádej do budúcna, že tento festival bude minimálne trvať ešte toľko rokov, koľko už trvá. Veľa je prostredí, ktoré doteraz brali účasť, veľa je prostredí, ktoré si odniesli ceny a je to dôkazom toho, že predsa tú našu slovenskú ľudovú pesničku ešte stále zachovávame a kým ju zachovávame, sme vedomí toho, že nezanikneme. Spevákov sprevádzal 13-člený orchester pod vedením Ondreja Maglovského. Porota, ktorá hodnotila prednes autentickosť piesní, mala neľahkú úlohu. Rozhodla sa udeliť dve rovnoprávne tretie ceny Michaele Papovej zo Selenče a Márii Bzovskej zo Starej Pazovy. Druhú cenu si vyspievala Alexandra Čížiková z Padiny. Môžem povedať za tento festival iba pochvalné reči, že to je niečo nádhera, veľký počet spevákov a dobrých spevákov. Mali sme veľmi ťažkú prácu, stelko dobrých, viac ako pola boli takí, že mohli obsadiť prvé tri mesta, ale také malé niansy rozhodli, že kto bude prvý, druhý a tretí. Ja som rád, že slovenská ľudová pieseň má ešte takých a práve tých mladých ľudí, ktorí sa zúčastnili tu v našich všetkých, takmer všetkých prostredí z Vojvodine. A znamená, môžeme byť na pokoji, že v budúcnosti ešte tá slovenská ľudová pieseň ešte bude zotrvávať. Aj tohto roku najsilnejší dojem na porotu zanechala Boľovčanka Martina Agarská, ktorá si už tretíkrát za sebou odniesla víťaznú sošku Národnostnej rady. Konkurencia bola aj veľká, ale aj dobrá, strašne mocná konkurencia. Tak nebola by som rada, keby som bola členka odbornej poroty. Krásne spomienky, priateľstva a naozaj mám len reči chvály pre toto, aj pre mesto, aj pre organizáciu, aj pre festival.
Každodenne prechádzame v centre po ulici aj okolo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka a dnes som sa s kameramanom rozhodla. Dávnejšie sme tu neboli, tak sa ideme pozrieť dovnútra, čo je nové. A hneď ako sme vstúpili do riaditeľne, tak som pocítila aj videla, že niečo nové majú. Je tu aj nábytok porozmiestňovaný, aj pekne voňajú nové nátery na stenách. Tak ďakujem pánovi Jankovi Havranovi, riaditeľovi, že si našiel pre nás čas. Aj povedzte nám, čo teda všetko máte v škole nového. Ja mám vždy pre vás čas. To je prvé aj podstatné. Druhá vec, to, čo vidíte, tento nábytok inak položený, to znamená, že sme líčili tieto kancelárie. Nemohli sme to skôr realizovať skrz rozličných dôvodov behom letných prázdnin, ale sme to urobili teraz, ale s tým, že sme nerušili samú výuku. Takže jednoducho sme to behom víkendov hlavne urobili, aj to už pomaly za nami. Neboli ste dávno, chcel by som povedať, znamená, že sme mali taktiež realizáciu nejakých seminárov, potom sme mali, chcel by som najprv o projektu povedať z pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie. Zrealizovali sme projekt kladenie novej dlážky v štyroch učebniach. Namiesto laminátov, ktoré nám tam boli, tak sme položili nové PVC dlážky. Znamená, to už pomaly za nami. Ďalej sme mali realizáciu jedného semináru, ktorý je hradený z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. To je seminár pre historikov, ktorý viedol ho náš kolega, dejepisár, pán Jaroslav Miklovic. To je za nami. Taktiež žiaci našej školy sa zúčastnili na dvoch seminároch. Jeden je bol v Selenči, ide tam o mladých recitátorov, a druhý bol v Padine, ide tam o mladých žurnalistov. To je taktiež za nami. Taktiež naši učitelia sa zúčastnili semináru pre slovenčinárov, a to bolo v Bačskom Petrovci. I tak jednoducho sme mali také aktivity v tomto perióde, keď ste neboli u nás. Takže okrem tej výuky v škole, keď zazvoní zvonček, tak okrem toho vidíme, že naozaj máte pestrý ten život aj mimoškolský. A čo sa teda v škole robilo? Robili sa dlážky, steny a možno ešte niečo, čo sme nespomenuli, alebo aké sú potom plány ďalej, čo ďalej treba robiť? To, čo ďalej ešte treba, znamená, robilo sa to. To, čo ďalej, my máme rozličné plány. Znamená, písali sme aj projekty na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Takšiež ide aj o nejaké dielne, aj semináre, aj o tom potom budeme vidieť, ktoré nám z tých projektov budú schválené. Keď ide o naše fondy, znovu budeme písať projekty na pokrajinský sekretariat, na ministerstvo osvety a i tak ďalej. Chcel by som povedať, že škola dostala znovu nejaké počítače. Medzičasom v tomto prvom polročí taktiež som nespomenul, že sme z pokrajinského sekretariatu pre vzdelávanie dostali prostriedky, aj pomaly máme už uzavrieť ten projekt, a to je školský nábytok. Znamená, ide o nejaké kasne, ide o nejaké katedre, ktoré majú prísť do triet, aj jednoducho máme také veci, s ktorými sa zaoberáme. Vonku je už zima, možno tak krátučko, hriatie, elektrina, všetko funguje? No, mali sme aj to. Pa viete, funguje, kým funguje. Teraz aká je aktuálne, všetko je v poriadku? Áno, funguje všetko. Mali sme včera, predvčerom sme asi mali, keďže je naša škola na tom žiaľkovom vykurovaní. My sme spolu v systéme s domom zdravia aj s tými obytnými budovami tam poza park. Mali nejaké problémy, znamená, to behom dňa aj pol, znamená, vyriešovali, aj to je vyriešené. Vtedy nám bolo trochu chlanšie v škole, ale nie je mraz, nie je mínus, takže jednoducho. Boli predtým, aj budova bola celá zohriata predtým, takže jednoducho žiaci vydržali, nemali sme nejaké stúpanie chorých detí, počtu chorých detí a tak ďalej. Mali sme ten prípad aj pred asi 3-4 týždňami, istý taký prípad, ale aj to isto, behom jedného dňa aj pol vyriešené, aj výuka riadne beží.
Možno niektorých zaujíma presný dátum, odkedy, dokedy budú tie zimné vianočné prázdniny. Máme ešte skoro celý mesiac, možno také 3 týždne. 23. december im je ostatný deň tohto prvého polročia. Od 24. decembra sú už na prázdninách. Aj na prázdninách sú po novom roku do 15. januára a 16. januára v pondelok by mali sa zjaviť všetci v škole, aby sme mali pokračovať v tomto školskom roku. Ja vám veľmi pekne ďakujem za všetky informácie, za váš čas a musím len potvrdiť, že kedykoľvek prídeme do školy, stále mám pocit, že tu všetko perfektne funguje aj vďaka pánovi riaditeľovi. Deti by sa nemali vzdelávať len v škole na hodinách pred tabuľou. Aby ich výchovno-vzdelávacia činnosť bola pestrá, existujú aj rôzne projekty zamerané na rozvoj rôznych oblastí, v ktorých deti musia niečo vymyslieť, vytvoriť, opraviť, zlepšiť a aj pri tom sa učia. A potom veľa zaujímavých vecí môžu sa učiť aj na výletoch, napríklad v prírode. Zdenka Kožíková sa vybrala až na obec Kubaru, kde sa stretla so skupinou šikovných žiakov zo základnej školy z Bieleho Blata, ktorí získali druhé miesto za svoju videoprácu na súťaži s témou Vojvodinská harmónia v rámci projektu Afirmácia multikulturalizmu a tolerancie vo Vojvodine. Ako odmenu získali dvojdňový výlet pre 25 osôb v lovišti Karakuša a v špeciálnej rezervácii obecka Bara. Výlet do prírodného rezervátu prírody obecka Bara, ktorá sa nachádza v Sriemskom obreži, bol časťou odmeny žiakom z Bieleho Blata za úspešne vypracovaný film a získanú druhú cenu na súbehu pokrajinského sekretariátu pre národnostné menšiny Afirmácia multikulturalizmu a tolerancie vo Vojvodine. Projekt bol časťou súbehu Vojvodinská harmónia, ktorého je cieľom prezentácia a detské vnímanie etnickej rozlišnosti alebo kultúrnych špecifík v pokrajine. Skupina žiakov základnej školy Bratstvo jednota z Bieleho Blata sa pre túto príležitosť rozhodla predstaviť bohatstvo jazykov v ich meste, v ktorom sa hovorí 5 jazykov. Čo ste vy to vo filme robili? Všetci sme zavarali náš jazyk. Ty si rozprával po slovensky? Áno. A sa ti páčilo, keď robíte také nejaké projekty zaujímavé? Áno. Cieľom tohto projektu bolo, aby sa realizovali a vlastne prikázali, prezentovali národnosti a jazyky, ktoré určité si prostredie obsahuje. No a my sme sa potom rozhodli, pretože sme naozaj z takého miešanej národnosti v našej dedine, tak sme sa rozhodli, že to ukážeme na nejaký spôsob. Urobili ste film alebo? Urobili sme taký krátky spot, krátky video, v ktorom sú prezentované maďarský, slovenský, bulharský, srbský a romský jazyk, znamená 5 jazykov. A deti to chceli robiť? Áno, deti veľmi baví nahrávanie, veľmi ich to baví. Možno, že aj pretože sú teraz v tomto 21. storočí, všetko je digitalizované, tak veľmi ich to baví robiť, tak tešili sa z toho. Po príchode na obecku baru a uvítaní žiaci si pozreli dokumentárny film. Potom nasledovala krátka obchôdzka a fotenie pri samej vode, ale aj kým ich domáci viezli člnmi do Dubovej hory. Počasie im v ten deň žičilo a mali spoločnú radosť z pobytu v chránenom prostredí bohatom na vtáctvo. Pozreli si aj koliby v tradičnom štýle, ktoré vraj trstinou prekrývali práve majstri z Bieleho Blata. Obecka Bara je uvek lepa, puna je života, puna je ptica, lokvanja, vode i to je ono sigurno što kada dođete u takvo područje koje je bogato staništima, koje je očuvano, je nešto što vam prija. Aki je tento vilet pre tjeba? Čo si vidjela? Mne sa veľmi páči tento vilet a vidjela som gdje Dabar biva. Aj teraz sa ideme prechádzať po šume. Po lese a vy ste vlastne mali aj taký zážitok, na člne ste sa previezli. Áno. Aký to bol pocit? Troška čudný,
že sa vozím s tým, že... A tento les je pekný? Áno. Aké ty máš úspechy v škole, že si prišiel na výlet? Bol som na recitátoroch, bol som tam na pokrajinskej recitátorov a neviem ešte. Tak si zaslúžil. Zaslúžil si ste tento výlet? Ako je tu na Obeckej bare? Veľmi zaujímavé. Videli sme všelijaké stromy a vozili sme sa aj na loďke. Na výlete sa im pripojila aj Milinka Hrčenová, námestníčka pokrajinského tajomníka pre národnostné menšiny. Cieľ projektu je predovšetkým kamarátenie, a to akože prvoradý cieľ, a druhoradý je afirmácia multikulturalizmu a tolerancie vo Vojvodine. Znamená, to je to, o čo sa snažíme prostredníctvom tohto nášho konkursu Vojvodinská harmónia a potom aj v rámci celého projektu afirmácia multikulturalizmu a tolerancie vo Vojvodine, kde samozrejme patrí kvíz, koľko sa poznáme, kamp v Kaniži, potom tento náš najnovší konkurs multikulturalizm na klik. Akurát sme vypísali posledný tohto roku cyklus, tiež bude na dve témy s témou multikulturalizmu, takže pozývam naše školy základné a stredné, aby si to pozreli, aby vypracovali nejakú prácu a aby sa prihlásili na náš konkurs. O doterajšie súbehy spomínaného sekretariátu doteraz bol vždy dobrý záujem a v rámci neho vznikli zaujímavé práce. Často sa až prekvapíme, že koľko toho deti sú chtivé urobiť niečo, buď to nejakú literárnu prácu, alebo hudobnú, alebo nejaký videospot, videokoláž, alebo nejaké logo, alebo hocičo, čo súvisí s multikulturalizmom, lebo je to im blízke, je to naša každodennosť a proste my od toho neutekáme a sme radi, že aj deti sú si vedomí toho, že je to vlastne naše bohatstvo. Aby sa snažili, treba ich aj afirmovať v zmysle, že očakávajú nejaké odmeny. A odmeny sú pekné, napríklad aj tento výlet. Áno, toto je výlet pre druhú cenu. Včera sme boli, ja sa musím pozrieť do tohto, teda v Karakuši. To bol taký lovecký dom. Tam sme docestovali včera, mali sme tam večeru, dnes sme mali obchvocku celého toho, ako... A mohlo by sa povedať prírodného rezervátu, lebo je to vlastne hvorka. Videli sme tam bažantov a mali sme taký pekný zážitok. Proste tá príroda je taká inakšia, ako čo ju máme napríklad v Bielom Blate, alebo v Novom Sade, alebo hoci kde inde. Prvé miesto bolo tiež cestovanie, to bola cesta do Rímu od 23. do 29. októbra. O tom, že sa úsilie na súbehoch oplatí, presvedčili sa aj žiaci Bieloblatskej školy. Keď sa poprechádzame po centre Starej Pazovy, vidíme už vo výkladoch vianočné dekorácie, aj keď počasie nám Vianoce ešte nepripomína. Avšak pri pohľade do kalendára čas sa nezastaví a december už klope na dvere. Z Vianoc, ozdôb, medovničkov a darčekov majú najväčšiu radosť asi deti. A práve deti, teda lepšie povedané dve šikovné tínedžerky, nám pomohli pripraviť ďalší príspevok, ktorý bude o tom, ako si doma môžete urobiť niečo pre radosť celej rodiny, niečo, čo má svoje čaro len v decembri. Ako sa niekedy hovorí, že už sa len párkrát vyspíme a príde to. Príde čo? No to, na čo sa veľmi tešíme. A teraz v decembri sa mnohí z nás tešia na Vianoce. Aby bol december taký krajší, veselší, tak si v domácnostiach môžeme robiť všelijaké ozdoby, dekorovať si svoje domy. A ja by som sa dnes chcela poďakovať tínedžerkám, siedmačkám Emanuele a Mari, pretože aj keď majú kopec učenia a dnes ich čaká niečo z chémie, predsa si našli čas, aby nám ukázali a vysvetlili, ako sa robia nejaké ozdoby. Emanuela, začneme pri tebe. Povedz nám, čo ideš robiť a čo všetko na to potrebuješ a aký je postup. Takže budeme robiť veniec z týchto guľ a potrebujeme veršiaky, ktoré urobíme takto do nejakého kruhu. Nemusí byť pravidelný, pretože tam pôjdu tieto guľe. A počkaj, takže tento veršiak
Tento vešiak si takto rozmontujeme aj vytvarujeme. A to sa dá rukami len vytvarovať? Áno, áno, nepotrebujeme nič. Dobre, takže si vytvarujeme do tvaru kruhu a ďalej? Potom potrebujeme gule. Máme tieto veľké, oni boli 200 dinárov, máme stredné 120 a máme tieto malé, ktoré boli iba 70. Potom máme tieto mašle, oni boli 70 dinárov, takže nič nie je drahé. Ak dobre počítam, tak to je spolu 460 dinárov, takže to ani nie je veľa. Napríklad, keby sme na internete to kupovali, to by mohlo byť aj po niekoľko tisíc. A takto si to môžeme doma urobiť. Takže prvo si rozsypeme tieto gule. Tak to som zvedáva, nech sa páči, to som zvedáva na výsledok, lebo naozaj k tomu netreba veľa toho. Aj si vybrala peknú farebnú kombináciu. Dobre, takže gule si takto pomiešame a Vianoce môžu začať. Dobre, a teraz čo? Takže zoberieme toto a napríklad začneme od týchto veľkých. Vidíme, tuto máme tu takú dierku, tak ju s ňou prejdeme cez toto. Musíme byť opatrní, aby nám nevypadlo. Pretože sú... No, celkom ľahko to ide. Áno. Takže ideme niekde. Potom zoberieme napríklad túto. Takže striedame veľkosti, môžeme striedať aj farby. To ľubovoľne, ako kto chce. A postupne takto navliekame guľvočku po guľvočke. Ono to asi bude vyzerať inak, keď bude veľa guľvočok pri sebe a stačí zo pár guľ, či tam treba dať všetky, nech je to husté? Ja asi dám všetky, nech bude husté, tak sa mi zdá, že bude krajšie. Dobre, tak nech sa páči. A vďaka kúzlam v našej strižni som teraz preskočila od Emanuely k Márii. Mária, povedz nám, čo sa bude robiť tu, čo všetko na to potrebuješ a aký je postup? Budeme robiť adventný kalendár, ktorý sa otvára darček po darček až od 1. po 24. december. Preto potrebujeme len farebný papier, hoci môže to byť papier od novín. A potrebujeme nejakú... niečo pre mašľu, niečo pre ozdobu, možno nejakú fixku, aj obostranú lepiacu pásku. A vlastne, prečo musí byť hotový ten kalendár už k 1. decembru? Aby sa mohol otvárať ešte od 1. decembra, lebo napríklad dieťa to pod stromčekom nájde ešte od 1. decembra a každý deň je tu nový darček, až kým nepríde po Vianoce. A čo všetko môže byť vnútri? Čo sa tam môže schovať? Vnútri môže byť hocičo, napríklad nejaká drobnosť, peniaz, nejaký list, niečo, čomu sa môže dieťa zaradovať. Sladkosť, cukrík, alebo... OK, no. Ako si vyrobíme takéto... Čo sú? Toto sú nejaké taštičky, alebo sáčky, papierové sáčky. Ako sa to vyrába? Najprv si zohneme takto nejako... Papier, to vôbec nepotrebujeme žiadnu mierku. Takže od oka približne. Tak. A potom vezmeme túto samolepiacu pásku. Dobre, a kým ty budeš robiť, tak ako si spomínala, nemusí to byť farebný papier, môže to byť aj obyčajný biely. Môžeš robiť, budeme pozerať. Môže to byť aj biely papier, môže to byť aj novinový papier, keďže sa všade hovorí, že treba šetriť. Takže fantázii sa medze nekladú, nech si to každý spraví podľa svojej chuti. Dobre, čo ďalej? Tuto lepiacu pásku musíme... odlepiť. Tam treba na to dobre nechty. A zalepíme túto druhú stranu. Dobre. Dobre, to zatiaľ rozumiem. Zatiaľ by som to vedela aj ja spraviť. A ďalej? A teraz znovu zohneme... Nie je dôležitá mierka. Takto nejako. Keď to otvoríme, to prehneme takto.
A keby som zabudla, ako sa to robí, dajú sa také návody nájsť aj niekde na internete? Môže sa hocikde nájsť na Google, na YouTube, hocikde je to, ale ja som vybrala takýto postup. Znovu vezmeme samolepiacú pásku. Mm-hmm. A teraz vezmeme jeden menší kúsok. A zalepíme ho tu niekde. Dobre. To vyzerá celkom jednoducho zatiaľ. A je jednoduché. Dobre, kým ty budeš odlepíme robiť... Odlepíme to. Wow, tam už sa črtá výsledok, vyzerá to krásne. Zalepíme tento diel. A to vyzerá takto. Mm-hmm. Ako jedné vrecko. A potom vidím, že tam sa ešte niečo na to lepí. Tu musíme napísať číslo, ako dátum, ktorého otvoríme. Tu máme už 4, znamená bude 5. A tu môžeme ozdobiť s niečím takýmto. Takže vidíme, že tu sú vystrihnuté kruhy, ale naozaj fantázii sa medze nekladú. A potom ten kalendár môže byť napríklad v miske alebo v nejakom košiku a dieťa si tam vyhľadá to správne číslo, aký je dnes dátum, také číslo si nájde. A ja som videla na internete aj kopec iných ideí, nápadov, ako to môže vyzerať. Napríklad sa takéto vrecúška natiahli, so štipcami sa štipcovali na nejakú dlhú šnúru, alebo namiesto vrecúšok to môžu byť rôzne škatuľky, obálky. Videla som také kalendáre robiť aj z tej prázdnej ruličky od toaletného papiera. Tak naozaj, ako... Nie sú všelijaké ideje. Takže zalepíme si na tú obálku, na ten sáčok ešte nejakú ozdôbku. Áno. A nemusíme, ak je napríklad do novinového papieru, ani nemusí byť ozdôbka, len číslo. A tu môžeme predať aj mašličku. Áno, takže teraz do tohto sáčku, skôr ako ho zalepíme, musíme dovnútra vložiť nejaké prekvapenie. Prehneme, dáme tam mašličku a máme takéto krásne sáčky. Treba ich robiť až 20, koľko? 4. 24, takže môže to byť aj pekný večer doma s deťmi, kde deti nám môžu pomáhať robiť tieto sáčky. Emanuela, ako to vyzerá u teba? Vyzerá to krásne, len máme málo guľ, takže... Ale to sa môžem rozšíriť, tak bude to pekné. Áno, ja si myslím, že keby tých guľ bolo ešte viac, tak potom to vyzerá nádherne. Aj táto mašlička sa kde potom pridá? Ja si asi položím túto hor, aby bola ona ako... Krásne. Dobre, dievčatá. Máme ešte veľa roboty, treba ešte dokončiť 24 sáčkov, aby bolo spolu 24. Treba možno ešte aj dokúpiť gule, aby bol ten veniec taký krásny, bohatší. Navrch dáme mašličku. Prezradím, že teraz, keď nahrávame tento príspevok, je pracovný školský deň a dievčatá sa ponáhľajú do školy. Ďakujem vám pekne a vy, fantázii sa medze nekladú, tu sú nejaké inšpirácie, ostatné nájdete na internete. A nech sa vám darí pri výrobe vašich vianočných dekorácií.
Práve dnes, keď vysielame premiéru tejto relácie, je nedeľa 27. novembra. Práve dnes začína advent, adventné obdobie. Toto slovo sa v decembri často skloňuje. Poznáme adventné vence na stole, ktoré plnia funkciu dekorácie, ale aj symboliky, keď sa postupne zapaľujú 4 sviečky. Poznáme adventné kalendáre pre deti, v ktorých sú ukryté drobné potešenia, ale poznáme aj význam adventu, význam slova a význam tohto obdobia. Viac nám o advente porozpráva evanjelická farárka Svetlana Vojničová-Feldiová. Advent je čas príchodu, teda v latinčine adventu znamená očakávanie príchodu. V našej kresťanskej terminológii znamená ide o očakávanie príchodu Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Keď sa tvoril kalendár, aj vlastne cirkevný rok, tak vtedy odhadovali čas adventu na 4 až 6 týždňov pred Vianocami. My teraz všetci kresťania máme to tak, že vlastne 4 nedele pred Vianočným týždňom vlastne sú adventné nedele, znamená 1., 2., 3., 4. adventná nedeľa. Teda niekedy je to koncom novembra, niekedy je až začiatok decembra, závisí, koľko je nediel však v tom kalendárnom období. Náš Pána Spasiteľ Ježiš Kristus, on sa narodil, hovoríme tomu okolo roku 0, alebo povieme 0, čiže odtedy sa počíta roky od nuly. A vlastne môžeme povedať, že je možno to trošku absurd, že prečo kresťania hovoria o očakávaní príchodu Ježiša Krista, keď vieme, že on už tu bol, že Biblia sama svedčí, Nová zmluva celá je o tom, že tu bol, žil, chodil medzi ľuďmi, po 33 rokoch bol ukrižovaný, zomrel, ale práve preto, že on stal z mŕtvych, vstúpil na nebesa, my očakávame jeho návrat, očakávame jeho znova príchod na zem ako koniec celého sveta v princípe, teda keď už potom príde, potom vyvolených, verných zoberie do večnosti. Takže vlastne my kresťania očakávame ten druhý Kristov príchod, ale sme to zaradili v kalendáre do pamiatky vlastne jeho narodenia. Takže nejako sa to trošku, možno je to pre niekoho trošku ťažšie pochopiť, ale v princípe my hovoríme o druhom Kristovom príchode a pritom končí advent narodením, akože pamiatkou Vianocami, kedy si spomíname na jeho narodenie ako malého bábetka a tak ďalej. Takže vlastne o tom je advent, že my sa pripravujeme na jeho druhý príchod. Teraz to môže mať dva segmenty, jeden segment alebo dve sféry. Jedna sféra je tá, ktorá je konzumná, ktorá je asi viac rozšírená medzi populáciou, a to je, že vlastne sa pripravujeme, ozdobujeme si domy. Napríklad v tejto dobe posledných niekoľko desaťročí u nás je rozšírené pripravovať aj adventné vence a potom každú nedeľu zapaľovať jednu zo 4 sviec. Náznak toho, že je 2., 3. alebo 4. adventná nedeľa. Potom je tu tá symbolika farieb, že buď to koncentrujeme sa na povedzme fialovú, ktorá je na oltárnom rúchu v kostole, alebo na červenú, pretože Vianoce nejako ten dedo mráz, alebo neviem, proste tie niektoré veci nás upomínajú aj na nejaké farby a na nejaké také pekné momenty, ktoré sme možno zažili v svojom detstve, ktoré sme zatiaľ ešte v našich generáciách my prežívali v jednom inom politickom systéme, v ktorom až nebolo možno koncentrované rozmýšľanie na to, čo sú Vianoce a čo je vlastne o čom je kresťanstvo. A dnes sme zišli zase do tej doby, kedy je vlastne veľmi zaujímavé, čo najviac kúpiť. Tak veľmi, veľmi máme prístupné tie ozdoby rôzne a potom vlastne sa koncentrujeme na to, aby sme čo najviac z toho kúpili. Napríklad v našom detstve tak existoval jeden set guľvočkov za stromček a proste každý rok sme tie isté kladli, len inak sme ich poskladali, lebo proste stromček, ak bol živý, tak bol inakšie rozdelenie halúz mal a tak ďalej. Snažili sme sa to dekorovať v svojich domácnostiach čo najkrajšie. A v súčasnosti vlastne sa snažíme dekorovať stromček v inej farbe. Znamená, jeden rok máme jednu farbu, potom si dovolíme kúpiť iné farby guľvočkov a tak ďalej. Alebo si kombinujeme viac farieb.
A v princípe to hovorí o tom, že možno nie sme na správnej ceste, pretože existuje aj tá druhá sféra adventu, ktorá sa netýka konzumovania a pripravovania takýchto ozdôb, alebo hovorím ešte darčekov pre svojich najbližších, ale tá druhá sféra hovorí o tom vnútornom, čiže o duchovnej príprave na advent, to, čo by vlastne malo byť kresťanský na centrálnom mieste, že si budeme rozmýšľať, že ako sa ja pripravujem na toho Krista, nielen toho, na koho si pripomínam ako na narodené dieťa, ale na toho, ktorý príde súdiť svet. Napríklad pred začiatkom adventa máme tri nedele, ktoré podľa našej slovenskej evangelickej agendy hovoria vlastne o poslednom súde, o bdení a očakávaní a o večnosti. Teda tri témy slúžie Božiech pred začiatkom adventu sú dosť pesimistické, lebo chcú obrátiť našu myseľ na to, aby sme rozmýšľali, že čas nášho života je ohraničený, že my na tejto zemi nebudeme večne. A vlastne zase z druhej strany, že po tomto našom časnom živote, ohraničenom živote, existuje jeden život, ktorý je neohraničený, je to večný život, ktorý nie je tu pripravený pre všetkých, ale pre vyvolených. Znamená, to zase ohraničuje nás ľudí, aby sme sa snažili rozmýšľať zísť medzi tú skupinu, aby som takto povedala, tých, ktorí budú vo večnosti. Znamená, ak my žijeme svoj život totálne nesprávne, morálne, alebo totálne diametrálne opozične od 10 Božích prikázaní a sme orientovaní celý svoj život proti Pánu Bohu, nepoznáme Boha, neexistuje Boh v našom živote, ani nejaké ani morálne zákony, ktoré ani nemusia byť predpísané Bibliou, ale paralelné sú aj v štátnych zákonoch a my to všetko kosíme a žijeme si ako chceme a pritom ani v tej poslednej chvíli sa neobrátime k Pánu Bohu, tak verím, že tam vo večnosti taká osoba nebude mať svoje miesto, lebo existuje iné miesto, kde bude, ako Biblia hovorí, večné zatratenie. A preto vlastne tento čas aj adventu je pre nás tu preto, aby sme rozmýšľali, ako tento náš život čo najkvalitnejšie stráviť aj podľa morálnych princípov, aj podľa Božieho slova, aj podľa Božieho zákona, aj v tom entuziazme očakávania tej večnosti, teda toho niečoho eschatologického, tej nejakej eschatologickej budúcej nádeje večnosti. Keď žijeme v svojom živote nejako pesimisticky. Mnohí ľudia zažívajú rôzne pesimistické veci, same negatívne a proste niekedy niečí život dopadne tak, že jedno za druhým je poviazané s chorobou, smrťou alebo nedostatkom, totálne nedostatkom materiálnych vecí a mohli by sme si klásť otázku, že ako ten človek vlastne zvládne žiť, ako môže zostať, ešte mať vôľu ráno sa prebudiť z postele a tak ďalej. A vtedy vlastne zistíme, že ten človek žije pre Krista napríklad, že vlastne v jeho mysli on vie, že tam v budúcnosti raz v tej eschatologickej nádeji bude niečo celkom dobre pre neho pripravené. Tak to je tiež taká nádej pre všetkých nás, aby sme uvažovali o tom, že po tomto živote, hoci by bol akokoľvek ťažký, existuje tá nádej večnosti, existuje tá nádej niečoho lepšieho, niečoho dobrého a o tom vlastne tiež advent hovorí. Krásne ste o tom rozprávali, vyčerpávajúco, ale predsa mám ešte jednu otázočku, takú nejakú konkrétnejšiu, čo sa týka nás, staropazovčanov, veriacich. Ako správne by sme sa mali v tom období adventu pripravovať? To znamená, čo v tom dni robiť? Ako sa správať, čo robiť, aby bola tá príprava OK? V princípe nejde o jeden deň, teda v princípe ide o 4 týždne. Hovorím, že nedeľou si zapálime napríklad na tom adventnom venci ďalšiu sviečku, ktorá možno v našich rodinách má symbolizovať ďalší týždeň adventu. V evangelickej cirkvi a tradícii neexistuje nejaké tradičné spôsoby. V princípe aj ten adventný veniec, nikto nám to nerozkázal, ako ani stromček ozdobovať, čo nie je nikde v Biblii napísané, že je to treba robiť alebo niečo. Je to proste jedna v princípe nakoniec pohanská symbolika, ktorú sme aj my, kresťania,
prevzali, ali je to zaujímavé memento. Napríklad, predstavme si nedelný obed v našej alebo ktorejkoľvek rodine a že sa otec alebo matka alebo niekto rozhodnú zapáliť, už ak majú ten adventný venec, jednu sviečku. A prejde to len tak, že zapalila sa tá sviečka, svietila tam hodinu, kým sme pozerali, obedovali a pozerali túto reláciu a potom sme sa rozhodli zhasnúť tú sviečku. A keby to bolo krajšie, keď by sme pri tom pálení tej sviečky sa napríklad spolu pomodlili. Keď by sme odovzdali Pánu Bohu možno nejaké naše rodinné problémy, vyslovili ich vôbec nahlas. Najčastejšie sa stáva, že o svojich problémoch v domácnosti v kruhu našej štvorky alebo šestorky, už závisí dvojky, koľká je rodina, možno ani nejako si nesadneme hovoriť. A možno je toto jedna príležitosť na to, aby si rodina trošku sadla a porozmýšľala, povedala si a odovzdala to Pánu Bohu ten svoj nejaký problém alebo tie svoje aj radosti, aj žalosti a tak ďalej. Čiže neexistuje nejaká konkrétna symbolika, ale možno jeden taký zaujímavý moment by bol, keď by sme v adventnom čase si viac ako rodiny sadli spolu a mali tie chvíle napríklad, že nie je to iba spolu pôjdeme kúpiť ďalšie niečo pod stromček, na stromček, alebo niečo dekoratívne, alebo niečo, z čoho si urobíme potom koláč, alebo tú nejakú sviatočnú slávnostnú večeru, ale aby sme vlastne porozmýšľali o nejakých hĺbších veciach, že k čomu tento život nás vedie a že spolu vlastne ako rodina dokážeme sa odovzdať Pánu Bohu a spolu výjsť. Napríklad náš cirkevný zbor, to je zase zaujímavá jedna vec, plánuje v tomto roku urobiť, verím, aj adventné trhy, ako to tradične sme robili rokami a možno je to tiež jedna príležitosť, kedy by ľudia mohli prísť spolu. Z jednej strany prispiejeme cez cirkevný zbor niekomu, na koho sa budú tie financie zbierať, ak si niečo kúpime. A zase z druhej strany je to niečo, kde prídeme, budeme aspoň počuť tú duchovnú hudbu, budeme aspoň mať príležitosť stretnúť sa s pánom farárom alebo pozhovárať sa s niekým aj o nejakých iných veciach, ako len o pripravovaní dekoratívnom segmente Vianoca alebo adventu, ale o nejakom duchovnom hĺbšom segmente, o čom vlastne to aj bolo myslené. Ostaneme ešte pri téme, ktorá sa týka aktivít v evanjelickom zbore. Máme najnovšie informácie od pána farára Igora Feldyho, ktorý dáva do pozornosti našim staropazovčanom dve pripravované podujatia, dve akcie súvisiace s decembrom, s adventom. V druhú adventnú nedeľu 4. decembra sa v evanjelickom kostole o 18. hodine bude organizovať ekumenicko-humanitárny koncert, na ktorom vystúpi chór Tília z evanjelickej cirkvi Stará Pazova, chór svätej Cecílie zo Zemunu z rímsko-katolíckej farnosti a budú tam aj predstavitelia zo srbskej pravoslávnej cirkvi. Vstup na koncert je voľný, ale dobrosrdeční ľudia môžu v košičkoch nechať ľubovoľný príspevok a celá zbierka pôjde na humanitárny účel pre dve siroty z Kene, ktoré staropazovská evanjelická farnosť už pár rokov podporuje. Koncert sa bude konať teda v druhú adventnú nedeľu 4. decembra o 18. hodine. A druhú aktivitu, ktorú dáva do pozornosti pán farár Igor Feldy, ak sa všetko podarí zorganizovať, tak v štvrtú adventnú nedeľu by sa mal na novej evanjelickej fare konať predajný vianočný bazár. V ponuke budú rôzne handmade výrobky, dekorácie, ale aj pochúťky, sladké, slané. Pozvaní sú všetci staropazovčania, môžu si aj niečo kúpiť a výťažok bude venovaný na humanitárne účely, alebo stačí, aby sa prišli aspoň kamarátiť. V ponuke bude aj občerstvenie, čaj, káva a v príjemnej atmosfére môžete stretnúť svojich známych, porozprávať sa a trošku si možno aj oddychnúť pred vianočným zhonom. Tento vianočný predajný bazár by sa mal organizovať 18. decembra v 4. adventnú nedeľu v popoludňajších hodinách na Novej fare. V nedávnej minulosti v našich príspevkoch sme už hovorili o tom, že sa evanjelický kostol v centre Starej Pazovy rekonštruuje, vymieňala sa strecha, robila sa nová fasáda, dávali sa nové odkvapové rúry.
Pán farár Igor Feldy okrem toho, že slúži služby Božie v Starej Pazove a Slankamenských Vinohradoch, tiež cestuje pravidelne aj do Bingule. Tam slúži v tamojšom evanjelickom kostole. A aj ten kostol v Binguli prechádzal opravami a úpravami. Viac v príspevku, ktorý pripravila kolegyňa z Nového Sadu Anna Čemanová. Slovenské rodiny sa do Bingule začali intenzívne sťahovať v roku 1857. Do nového domova si so sebou priniesli jazyk, kultúru, ale aj vieru. O pár rokov po príchode si založili cirkevný zbor a patrili najprv k Ložianskej a potom aj Palanskej cirkvi. V roku 1863 sa Bingulská cirkev osamostatnila. V tomto zbore boli postavené dve modlitebnice a dva kostoly. Terajší kostol Bingulčania posvetili v roku 1962 a evanjelické služby sa v ňom konajú dodnes. V minulom roku sme sa rozhodli, aby sme interiér tohto kostola opravili a začali sme s prípravami ešte tak v minulom roku so zaopatrením finančných prostriedkov. V minulom roku sme dostali z obci peniaze, tak sme zakúpili dláždice a začiatkom tohto roku, vo februári mesiaci, sme začali s prácami na, bola vyhodená stará podlaha, najprv boli vynesené lavice, potom podlaha bola stará vynesená, bolo vykonané kompletné betonovanie podlahy, potom postavené dlaždice, no a potom nastúpilo, aby sme aj olíčili vnútro, aj tak lavice, aby sa do poriadku dali. Aj no, vidíte, za teraz sme stihli po úpravu oltára. Sme radi, že sa toto mohlo urobiť, ďakujúc predovšetkým samotným cirkevníkom, ktorí už niekoľko rokov vlastne šporia na tieto účely, ale ešte k tomu musela prísť nejaká dodatočná podpora a najmä ďakujeme biskupskému úradu a obci ŠID, lebo bez tejto dodatočnej podpory by neboli sme schopní urobiť túto rekonštrukciu. Majstri boli traja, jeden rodom z Bingule, ale oženatý a už žijúci dlhší čas tu na Starej Pazove. Je to Igor Piskla, druhý bol Zdenko Kožík, známy maliar, ale aj herec zo Starej Pazovy. A herec je vlastne aj Igor Piskla. A taktiež aj Jaroslav Vrška. On sa najviac zaoberal maľovaním. On má taký dar pekného kreslenia, maľovania oltárnej časti a niektorých častí okolo oltára. Tak títo traja majstri vlastne pracovali. Ešte musím spomenúť, že okrem nich aj samotní cirkevníci, najmä cirkevná správa, sa angažovala, ale aj ďalší dobrovoľníci, ktorí tie práce, ktoré mohli, vykonali sami, bez nejakého poplatku, teda na dobrovoľnej bázi. Do budúceho roku sme si dali, aby sme si schody pred kostolom aj pred zborovou sieňou urobili nové, dláždice postavili, eventuálne betón pred kostolom tu na vchode. Potrebné je na veži vykonať opravy, lebo zdá sa nám, že už je hydroizolácia v zlom stave, tak by sme to mali tú hydroizoláciu urobiť aj poprávať tak vežu. Hodnota investície celkovo tak zhruba 1 300 000 dinárov.
Cirkevne vedenie, ale aj veriaci ďakujú Pánu Bohu, že sa im podarilo upraviť si Boží stánok, ktorý, pevne veríme, bude ešte dlho rokov slúžiť na slávu Hospodinovu. Ako v našom vnútri chceme mať také svieže, čisté a radostné, tak aj tie budovy sa snažíme, aby vyzerali, ak sa dá, čo krajšie, aby z nich proste žiarila taká harmónia a aby som povedal aj také pekné usporiadanie farieb a potom aj v našej duši tak podobne. Ale ja sa snažím zdôrazňovať to, čo naozaj myslím, že je veľká pravda, že treba sa starať o budovy, aj treba by boli krásne, ale najväčšia ozdoba tých kostolov sú vlastne ľudia, ktorí do neho chodia. A tie vlastne kostoly, tie chrámy, ktoré nosíme v našej duši, v našom srdci, obrazne povedané, keď sú tam naplnené láskou, svetlom, dobrotou, Duchom Svätým, ak chcete takto cirkevne, tak potom myslím si, že sa Pán Boh postará, aby aj tie budovy boli v peknom stave, aby sa tí istí ľudia aj o tie budovy starali. Končí 501. časť relácie s vami a pre vás je prvá adventná nedeľa. Dnes sa má zapáliť prvá z tých štyroch sviečok. Ak máte tú možnosť, urobte tak aj vy. December je pred dverami, môžete si príbytky skrášliť vianočnými dekoráciami a po roku si opäť budeme môcť púšťať koledy. To všetko s cieľom spríjemniť, zútulniť si ten čas pred Vianocami. A veríme, že sme vám tento čas spríjemnili aj my s kolegami, ktorí spolupracovali na výrobe relácie. O týždeň dovidenia pri nových príspevkoch.